Takáto prechádzka v centre Košíc môže ohroziť vás aj vaše dieťa. Napríklad z budovy na rohu Hlavnej a Rooseveltovej ulice opadávajú kusy omietky veľké ako tanier. Ide sa bezpečne, keď prechádzate okolo historických budov v centre? To teda nie. Je to veľmi nepríjemný pocit, keď vám padá omietka na hlavu. No malo by sa to určite zmeniť, zrekonštruovať, lebo je to nebezpečné určite pre ľudí, hlavne pre malé deti a mamičky s deťmi. Nikto sa nestará okolo toho, viete. Pozrite sa, Urbanovú väžu odpadáva, omietka má toľko a neviem čo robí Raši. Nie, necítim sa bezpečne, potrebuje to kompletnú rekonštrukciu. Len pre pripomenutie, ešte nedávno bola na tomto mieste dočasná zastávka MHD.